Opět si setkávame, pane kamero. Ad honorem Jesus, tu je Grojs a vítam ťa pri ďalšom videu. Moja obľúbená skupina je Hollywood Undead, ale v poslednom čase počúvam skôr Electro Dance Music, keďže chodívam na party a tam ti nepustia airbrokovú pesničku. Hollywood Undead je Los Angeleská, teda americká skupina, ktorú som začal počúvať asi tak vo 8. ročníku, lebo mi to kamarát pustil cez prestávku. Povedal, že to počul na očku a keďže sa mi to zapáčilo, tak o ďalšie dni som si stiahol hneď prvú skladbu, druhú skladbu, zrazu som si stiahol album, druhý album a tretí album a strašne sa do tej hudby zalúbil. Veľmi sa mi zapáčila tá hudba a začal som počúvať. Počúvam ju skoro stále a bol som na koncerte, ktorý bol vlastne 18. novembra minulý rok, z toho vlastne bolo aj video. Túto hudbu počúvam ako stále, rád si ju pustím, rád si zaspievam pesničky, ale sám v kľude alebo v sprche. Ale v poslednom čase je to skôr Electro Dance Music. Hudba je to taká, pri Hollywood Undead tam si môžete zaspievať, môžete sa v tej pesničke nájsť, alebo len tak dostanete si ju zaspievať. Môj postoj k rapu. Samotný rap počúvam, bolo teda lepšie povedané, počúval som keď som bol menší. Menší znamená tak asi 3 roky, nemyslím keď som bol malé batole. Asi pred 3 rokmi som počúval rap, ale nie rap ako taký slovenský a český, ale počúval som skôr americký rap ako Exhibit, Snoop Dogg, 50 Cent, Eminem a ostatných podobných buď čisto reperov alebo producentov. Slovenskému rapu a českému mám rád Ektora a to si tiež sem tam vypočujem, ale celkovo k tej hudbe niektorý rap sa mi naozaj páči, ale niektoré rapy sa pre mňa nedajú vôbec počúvať. Napríklad, že sa nevie trafiť ani poriadneho osraného beatu, čo je tak ľahké, že keby som si zaspieval na hajzli asi Eminemov oný beat, tak to lepšie zarepuje než dotyčný. Žáner metal je veľmi dobrý. Keďže počúvam rap rock, tak je to vlastne, je sranda povedať, že nemám rád rap, keď počúvam skupinu, čo je rap rock. V skupine Hollywood Undead nástroje vydávajú zvuk ako rockový a oni rapujú do toho. Takže je to dosť zaujímavé. Ak by sa mi mala pesnička zapáčiť, zvyčajne to je tak, že keď začnem počúvať pesničku, tak napríklad začiatok, alebo iba kúsok z pesničky sa mi páči, iba preto ju počúvam. Niekedy je to, keď ja počúvam na refrén, po prípade na drop, keď je to pesnička ako tanečná. A podľa toho sa mi pesnička zapáči. Keď si pustím novú pesničku, tak aby sa mi pesnička zapáčila, musím si pustiť najprv začiatok. Teraz zvyčajne si púšťam celú pesničku, nie že začiatok, strech a koniec. Niekedy ma zaujíma pesnička refrénom či dropom a na konci je to proste iba koniec. Zvyčajne keď hľadám pesničku, napríklad do intra, tak hľadám dobrý začiatok. Alebo keď sa chcem zostrihať, aby to malo dobrý zvuk a aby sa to vlastne do toho videa hodilo. Ale keď si počujem pesničku nejakú novú, tak je to zvyčajne iba tak, že proste mi to je úplne jedno. Tá pesnička sa mi proste zalúbi sama o sebe, že keď si proste raz pustím, tak už viem, že si mi púšťať aspoň 10 týždňov a furt tá pesnička sa mi bude páčiť. Tak sa mi to stalo pri pesničke Maroon 5 Payphone. Strašne dlho som ju počúval. Teraz ju mám rád, ale už tak často si nepúšťam. Pamätám si ešte základky, keď jeden môj spolužiak počúval DMX-a. Pesnička bola dobrá, tie pesničky boli vážne také zaujímavé. Vždy, keď som si pustil, tak to bolo také ako taký černosí, hej, začnú rapovať a všetko. Zvyčajne si ale vypočujem skoro všetko, čo mi ľudia pustia a spravím si o tom samotný názor, či sa mi tá pesnička páči alebo nie. Keď sa niekomu páči rap, alebo keď sa niekomu páči metal, tanečná pesnička, ľudovka, alebo westernovky, teda to sú kovbojovky, teda to sú nie kovbojovky. Alebo country pesničky. Každý má mať vlastnú hudbu a to, čo sa mu páči, nech si počúva stále dookola, nech mu aj hlava stojí v uche. No ja som bol do Janca a púšťali sme si očko a už to bolo tak na večer a tam dávajú také tie tanečné úplne na večer a dávajú tam jednu pesničku vlastne Garnič a tým Trumpets a KSHMR a vlastne toľka. A tú pesničku keď som započul, v momente som začal tancovať a tá pesnička vo mne úplne takú eufóriu vzbudila, že teraz keď chodíme spolu na diskotéku, tak vždycky prosím DJ-a, aby to pustil. Ale keďže niektorí DJ nám nepustia skoro nič,
alebo keď nám pustia, tak to dajú zremixované, alebo vôbec, tak je to dosť na nič, ale inak je to v poriadku. Dúfam, že sa vám video páčilo. Ak áno, tak nechajte like, alebo si to pozrite dvakrát, alebo si to pozrite trikrát a pošlite aj svoje mamine na e-maily, pretože bude rada, keď si pozrie to video, lebo určite ju to poteší na zajtrajší deň, čiže stredu. Ja idem zajtra na prax a nejdem ešte spať medzi srandu. Čagos. Dúfam, že sa vám video páčilo.